My sme nesmierne radi, že sme ukázali a potvrdili, že na Slovensku máme skvelých a fantastických mladých hráčov. A tešíme sa, vážime si to, ale stále ostávame pokorní. Ale ako áno, dostali sme síce prvý gól, ale my sme mali hlavy nastavené, že ten zápas ideme zvládnuť a chalani dominovali celý zápas, takže to je vynikajúci výkon. Ja si myslím, že skvelá reklama, že sme opäť ľudí pobavili po dlhej dobe, nielen včera, ale aj dnes a že ešte pevne verím, že tie výkony ešte budú gradovať. Tak očakávam, že ten zápas bude mať svoju kvalitu a my si chceme každú minútu na tomto turnaji užiť, takže k tomu tak aj pristúpime, k tomu výkonu. Tak určite tam ten tímový výkon, my to na tom zakladáme, vynikajúci tímový výkon, videli sme opäť presilové hry nám vychádzali fantasticky, chalani si ten zápas užívali a takto má byť ten zápas, takto má vyzerať. No tak určite je to super pocit, šatňa je teraz, má skvelú náladu, ale sústredíme sa na zajtra, ešte dôležitý zápas, takže ešte nič nedohraté. A ja si myslím, že hej, už minulý týždeň, ešte keď sme mali prípravu, bola super atmosféra v kabine a už aj ten prípravák s Rusmi, síce sme prehrali, ale sme si dokázali, že niečo môžeme hrať a zatiaľ sme ukázali všetkým, že môžeme niečo dosiahnuť. Hej, je to tak, hlavne tá naša formácia, už hráme spolu dlhšie, takže už sa poznáme na tom ľade, je to super a musíme len tak ďalej. Tak samozrejme, ma to potešilo konečne, ale ja sa na to moc nesústredím, som šťastný, že sme vyhrali. Tak som veľmi rád, že prežívame vlastne zatiaľ takýto turnaj. Sme výborná partia, aj v zápase nám to šlape, takže dá sa povedať, je to ako keby taký sen a dúfam, že v tom budeme pokračovať a dojdeme si za tým svojim vytúženým cieľom. Tak určite zapracovala tá efektivita, keďže vlastne dá sa povedať, skoro z každej presilovky dávame góly a to nás naštartuje v tých zápasoch a myslím si, že dobre aj vstupujeme do tých zápasov, len dneska tie prvé minútky nám trošku nevyšli, ale rýchlo sme sa z toho triasli a išli sme do toho ďalej, takže veľmi ma to teší, že takto premieňame tie šance, ale musíme si niečo šetriť aj do tých ďalších bojov. Tak vlastne s chlapcami sa poznáme, dá sa povedať, od malička chodili sme spolu na rôzne turnaje, takže tá partia je veľmi dobrá a proste rozumieme si už aj na tom ľade. Vlastne 3 týždne sme pracovali na rôznych kombináciách, či už presilovkách, oslabeniach, takže ako hovorím, sme výborná partia, sype nám to a dúfam, že budeme takto v tom pokračovať. Tak veľmi dobre sa presadil tam pri nás, aj v tej presilovke, tam vlastne dáva, dá sa povedať, väčšinu gólov on. Má výbornú strelu, vie sa postaviť, takže dúfam, že mu to bude takto sypať aj ďalej a neviem, čím to je, možno sa nejako motivuje na tie zápasy, alebo neviem ako, ale som rád, že mu to takto padá a dúfam, že mu to bude takto padať aj naďalej. Tak ja som im určite pogratuloval, bol to výborný zápas, ktorý Slovensko podľa mňa ešte nezažilo. Ale treba sa stále držať pri zemi, zajtra je tu nový deň a myslím si, že v semifinále budú oveľa silnejší súperi, takže treba sa držať pri zemi. V ofenzíve dali sme 17 gólov za 2 zápasy, takže ofenzívna hra je určite naša najväčšou silou. Neviem, akože som prekvapený, pretože na tréningu nám vôbec nešli tie presilovky, vymýšľali sme tam nejaké hlúposti, ale v zápase asi v tej jednoduchosti dali sme 3 góly v podstate po buli, takže stačí tam len strieľať a padlo to tam. Tak toto je asi najdôležitejšia vec, ktorú teraz potrebujeme ustať hlavne to. Sú tu mladí chlapci, takže asi to bude na mňa, na Ďurovi a Filipovi, aby sme to tu troška ukludnili a zajtra je nový zápas, aby sme v ňom nevybuchli. Tak toto som ešte asi nezažil. Fakt, sme tu výborná partia, počnúť s trénerom, doktor Kustodí, takže toto som ešte fakt nezažil a je to fakt pekné.